Čaute kamoši, rozhodli sme sa, že vám ukážeme pár vecí zo zákulisia Jablonového. Ak ste náhodou doteraz nevedeli, tak na našom ihrisku si viete prenajať celú výstroj, no a dnes si ukážeme, ako sa o ňu staráme, takže vítajte v našom dôpieti, kde držíme všetky veci. Hneď ako prvé bereme všetky dopocené rukavice, ktoré idú do pračky a následne aj do sušičky, aby boli fresh. Všetky masky sa musia takto rozobrať, aby sme ich mohli poriadne vyčistiť. Je to veľmi zdĺhavý a bolestivý proces, ale čo pre vás nespravíme. Hihi. Potom sa idú všetky takto vysprchovať a teraz je čas na ASMR. To bolo cool, že hej? Umyté masky sa takto sušia na slniečku, no a potom je potrebné ich všetky naspäť poskladať. Ďalší pain, čo vám poviem. Guličky sa plnia do flaštičiek, masky sa balia, okuliare sa leštia samovým dychom, doplnia sa veci, ktoré si pravidelne zabudáte na ihrisko doniesť, zbalia sa repliky a takto vás to pekne čaká v sobotu ráno nachystané. Ok, bye!